Jedna, dva, po druhé. Dobrý deň. Som vaša sprievodkyňa starostlivosťou o ústnu dutinu. Tá môže byť veľmi jednoduchá, avšak treba si dávať pozor na správne postupy a overené informácie. Počas tehotenstva sú vaše zuby vystavené mnohým potravinovým kombináciám kyslej a sladkej chuti. Po zvracaní treba ústa vypláchnuť čistou vodou a čistenie zubnou kevkou môže prísť až o 30 minút. V tehotenstve sú predpísané dve preventívne prehliadky. Prvá je už v 12. týždni a lekár kontroluje ústnu dutinu, ošetrí zubný kas a zápal ďasien. Ten sa totiž v tehotenstve zhoršuje. V druhom trimestri je možné zuby ošetriť a aj vytiahnuť, dokonca podať anestéziu bez ohrozenia plodu. Ak sa zubný kas v tehotenstve neošetrí, baktérie zubného kazu sa po pôrode môžu preniesť do úst dieťaťa olizovaním cumlíka, lyžičky alebo boskávaním na ústa. Pri druhej preventívke v 28. týždni okrem kontrolnej prehliadky zubný lekár informuje o tom, ako sa treba starať o ústnu dutinu dieťaťa. Všetky rady obsahuje aj zubný preukaz, ktorý obdrží novorodeniatko hneď v pôrodnici. Zaznamenáva taktiež preventívne prehliadky vášho bábätka. Jeho ústa vždy po večernom krmení očistíme veľmi jemne plátenou vreckovkou. Zubnú kevku používame od prerezania prvého zuba asi v 6. mesiaci. Dieťatko prichádza na prvé vyšetrenie k zubnému lekárovi po dovršení 1. roka. Od narodenia učíme dieťa piť čistú vodu, nie sladené nápoje, ktoré spôsobujú zubný kas. Robíme všetko preto, aby váš úsmev a úsmev vašeho dieťaťa bol pravdivý. Poďte s nami do toho.